Po prvý raz sa v tomto roku uskutočnil kontrolný deň primátora mesta na stavbách. Do programu boli zaradené aj budovy bývalej slobodárne číslo 8 a rozostávaného domu kultúry. Tieto sa mestu podarilo v súčasnom volebnom období predať a stavebné práce sa tu už naplno rozbehli. Moderný bytový dom by mal byť dokončený do konca tohto roka. Momentálne prebiehajú stavebné práce na prístavbe budovy, ktorá pôvodná časť sa zbúrala, na jej mieste sa vytvorili nové priestory na bytovú jednotku ďalšiu, ktorá bude prebiehať až na štvrté nadzemné podlažie, kde momentálne nadstavujeme kvôli tomu, aby sme stavbu rýchlo zakryli, využili počasie. Na stavbe bytového domu bude 32 bytových jednotiek, budú to dvoj- a trojizbové byty, malometrážne byty, ktoré by sme chceli do konca roka ukončiť. Po dokončení a skolaudovaní stavby budú mať obyvatelia novej bytovky v centre mesta k dispozícii aj nové parkovisko. Ako po prehliadke stavby pripomenul primátor Jozef Božik, časť prostriedkov z predaja sa použilo na opravu Februárovej ulice a zo zvyšných bude financovaný chodník cez železničné priecestie k nákupným centrám. Ďalšou zastávkou počas kontrolného dňa bola nedostavaná budova bývalého domu kultúry. Momentálne sa na stave vykonávajú práce, čo sa týka oceľovej konštrukcie, ktorá predeľuje vlastne priestor bývalého alebo pôvodného divadla na dve samostatné jednotky. V podstate ten priestor a celá budova by mala vlastne slúžiť na nejaké kultúrno-športové spoločenské podujatia. Investor by mal svoj zámer na prestavbu priestorov a ich nové využitie zrealizovať najneskôr v priebehu roka 2016. Partizánčania by tak mali mať k dispozícii ďalšie služby pre skvalitnenie života. Peniaze z predaja tejto stavby mesto použilo na obnovu fasády súčasného domu kultúry. Jednou z prvých investičných akcií v réžii mesta v tomto roku je výstavba chodníka popri štátnej ceste 1/64 v Malých Bieliciach. Stavnisko sme prevzali 6.3.2014. Boli vytýčené inžinierske siete, následne na to začali ikopové práce, ktoré sme realizovali v minulom týždni. Momentálne sú položené cestné záhonové obrubníky, prebieha pokladka prídlažby. Tieto práce budú skompletované v priebehu budúceho týždňa, položíme zámkovú dlažbu a myslím, že dielo odovzdáme do užívania objednávateľovi. Nový chodník v dĺžke 140 metrov od kúpeľnej ulice k autobusovej zastávke zvýši bezpečnosť chodcov v tomto úseku. Podobne ako v rokoch 2011 až 2013, aj pre tento kalendárny rok 2014 je pripravené veľké množstvo investičných akcií. Popri budovaní nových chodníkov, parkovísk, sú tu aj opravy budov škôl, či už základných alebo materských, zároveň aj budovanie poldra, nový kamerový systém a ďalšie. Myslím si, že občania budú môcť aj v tomto kalendárnom roku konštatovať, že mesto partizánske sa investične rozvíja.